Čaute, tu je Tomáš a kanál Tuto žije. Na tomto kanáli vás budú čakať zaujímavé príbehy o zaujímavých ľuďoch, zaujímavých miestach na Slovensku. Nečakajte tu žiadny bulvár, žiadnu politiku, žiadne clickbaity a nič podobné, len zaujímavý obsah pre ľudí, ktorí chcú si oddychnúť, zabaviť sa a mať dobrú náladu. Dnes začíname vo veľkom štýle, sme v Stupave, navštívili sme hudobníka, tvorcu, skladateľa a predovšetkým výrobcu unikátneho hudobného nástroja, ktorému sa podarilo presadiť v rámci celého sveta. Boris Čelár, multiinstrumentalista, vyštudoval hudbu a muzické umenia v Graci a hlavne unikátny výrobca unikátneho hudobného nástroja Woodpeck. Ahoj Boris. Ahoj, zdravím ťa Tomáš. Chcem sa ťa opýtať, prečo hudba? Kde si sa vôbec dostal ku hudbe? Kde bol nejaký ten prvopočiatočný ten impuls, že áno, baví ma hudba, chcem raz niekedy robiť hudbu? Tak hudba ma obklopovala už vlastne v detstve, v rodine. Otec mal veľmi blízko k hudbe. Pamätám si, že sme mali doma platne, že u nás hrálo stále rádio. Takže tá hudba vlastne tam bola prítomná. A potom jedného dňa som zistil, že sa tam sú v rohu opreté aj také dva zaujímavé artefakty, ktorým som teda neskôr zistil, že sa im hovorí gitara. A keďže môj otec hral veľmi jednoducho na gitaru, ale proste nejaké akordy, si spieval k tomu, tak som sa toho zúčastňoval a pozoroval som, že ako teda na to. A sám som teda začal skúšať hrať na gitaru a to už ale bolo pomerne akože neskôr, to už som mal nejakých 14 rokov, keď už teda som si zadovážil aj ja svoju prvú gitaru. A tá hudba pre mňa bola vždycky taká nejaká magická záležitosť, kedy som mal pocit, že to je nejaký svet, ktorý nie je úplne pomenovaný, tak ako všetko malo svoje miesto okolo mňa a všetko malo svoj názov. Vždy, keď zaznela tá hudba, tak to bolo proste niečo, odkiaľ to ide, kde to vzniká, kam, čo sa s tým dá zdieľať a tak ďalej. Čiže tá hudba ma fascinovala úplne od začiatku. Takže bol to taký tajomný svet, v ktorom si mohol hľadať niečo iné ako také možno všedné veci, keď to tak nazvem, alebo také tie presne zaškatulkované, tak... Áno, hovoríš dobre, bol to ako keby nejaký paralelný svet s týmto, ktorý ale bol veľmi ľahko priateľný a pochopiteľný pre ľudí, pretože všetci počúvali hudbu. Proste tá hudba bola všade, všetci mali radi. Už vtedy boli kapely, či už na našej slovenskej scéne, alebo proste aj zo zahraničia sem presakovali Beatles, Rolling Stones, to boli kapely môjho otca, aj Deep Purple. A vlastne bol to obrovský komunikátor, cez ktorý sa dalo zdieľať. A ja som bol teda v tom čase iba v takej roli toho užívateľa a pozorovateľa. A až potom neskôr som pochopil, že vlastne aj ja môžem byť nejakým spôsobom ten tvorca a používať jazyk hudby na dorozumievanie sa s ľuďmi, na prenášanie nejakých informácií, pocitov a tak ďalej. Ty si pôvodne jazzový gitarista.
hovoríš, že v tých 14 rokoch si nejako tak začínal. Ten jazz nie je úplne v tom období taký typický možno. Ja si pamätám, že vždy chalani chceli byť v nejakej rockovej kapele, alebo tak, v podstate, aby dievčatá na nich leteli a ten jazz nie je úplne taký naozaj, že typický. Prečo práve jazz možno? Ono, aj u mňa to tak bolo. Prvý kontakt vlastne s gitarou, tak bolo niekde na sídlisku, na lavičke, ešte proste chalanisko presne hral. Dokonca si tuším spomenúť, Čungo sa volal, Čungo. To som v živote Ten chalan sa volal Čungo? Ten chalan sa volal Čungo. Už bol hviezda vtedy, hovoríš. Bol to taký možno o 3 roky starší chalanisko, mal gitaru a neviem, či som náhodou aj od neho tú gitaru potom nekúpil za pár drobných. No a vtedy vlastne ja som počúval metal, alebo hard rock, proste Deep Purple a tieto kapely aj Iron Maiden už vtedy. A ja som presne začínal tak, že snažil som sa vlastne zahrať tie veci, ktoré ma vtedy oslovovali. A keďže nejakým spôsobom reflektovala vtedy to moje obdobie a to, v akom som sa nachádzal rodinno, spoločenskom nastavení v tom čase, tak to bol metal. Hej? To bola presne táto taká temná hudba, rocková. Tak to možno súviselo s takým tým dospievaním, taký možno odpor voči spoločnosti, taký ten pubertálny, keď to nazvem možno. Áno, ale určite aj s rodinnými okolnostiami, keďže sa moji rodičia, čo nebolo vtedy bežné, rozviedli. Hej? Myslím, že som bol aj prvý z triedy, hej? Ktorý vlastne dostal štatút, že teda dieťa z rozvedenej rodiny. Tak určite aj toto na mňa, keďže som mal vtedy nejakých 8 rokov, keď sa to udialo, tak časom aj toto na mňa nejakým spôsobom vplývalo. A myslím si, že som sa s tým vysporiadaval aj práve cez túto hudbu. No a to, že jazz, tak to prišlo až oveľa neskôr. Začal som si chodiť tie cestičky toho metalu a death metalu a k tomu samozrejme nejaké prvé koncerty, čo sme mali kapelu, čo sme skúšali na učilišti poligrafickom. No a postupne vlastne som zistil, že naozaj tou hudbou môžem dávať aj nejaký message, nejaký odkaz. A už sa to potom začalo zjemňovať, lebo ten metal bol viac menej taký tvrdý, neokresaný. A ja som mal potrebu sa ponárať hlbšie do tej hudby. Okrem toho jazzu potom viem, že si sa už pustil do nejakého ambientu, alebo že si viac ešte experimentoval. Môžeš o tomto trošku, že ako sa ti to rozšírilo, do akých strán? Ono to bolo vlastne, pomerne neskoro som išiel študovať jazz. Ja som vlastne sa učil tu na Slovensku, chodil som súkromne k učiteľom a viac menej už som aj fungoval. Mali sme kapelu, hrali sme tu po tých kluboch, hej, na Slovensku. Ale stále som vedel, že ho chcem ísť preskúmať, ten jazz a proste naozaj sa mu venovať do hĺbky a študovať ho a spoznať ho, rozobrať ho a precítiť ho. No a tak som išiel vlastne v 27 na vysokú školu do Grácu, jazzovú gitaru, kde vlastne v tom čase som spravil primačky do Amsterdamu a mohol som si vyberať, ktorú školu. No a následne vlastne ma čakali 4 roky učenia sa a prišlo tam vlastne aj také akoby vyhorenie alebo možno sklamanie z toho celého procesu, keďže jednak to bola, tá škola bola náročná, naozaj teda tam boli vysoké nároky na to, ako spoznať a ako rozobrať tú hudbu, ako ju zanalýzovať. Používala sa pritom hlava. Hej. Je to taký proces učenia. Že bol to systém. Je to systém, ktorý, tento spôsob učenia je vzdialený tej predstave toho hudobníka, ktorý proste si sadne a vyleje tie emócie do toho. Hej. Samozrejme je to remeslo, ako každé iné, čiže musí tam byť zo začiatku tá hlava zapojená, musí tam prísť presne tá analýza, to pochopenie celého toho procesu, tých vzťahov, tých súvislostí. A potom až prichádza už tá nástavba, hej, a to už je tá práca s emóciami. Ja som mal aj nejakých profesorov, s ktorými som toto riešil tam, pretože hovorím taký 2., 3. rok, už som začínal mať pocit, že už strácam samého seba v tom a to, prečo vlastne chcem robiť hudbu. Sa strátil ten ťah, áno. Ktorý ťa nejako... To podstatné, čo ma vlastne pri tej hudbe držalo, pre mňa vždy bola hudba
nejakým spôsobom možno liečenia alebo prinášania nejakých pozdvihovania nálady, hej, prinášania nejakých príjemných, dobrých pocitov. No a títo profesori mi tam povedali, že neboj sa toho, je to normálne takto to má byť, ty sa tu naučíš tie veci a potom sa to budeš zase odúčať. Ale to mi niečo pripomína. To ti pripadlo zmysluplné, to tak znie. Ale vlastne vtedy už som pochopil, že vlastne to som si absolvoval aj na základnej škole, hej. Že som sa učil tie veci a potom som pochopil, že vlastne mi iba zaberajú miesto, že kopec tých vecí naozaj v živote človek nepoužije. Hej. Mne to tak pripadá, ako keď si hovoril, že si objavoval takéto tajomné niečo v tej hudbe a toto presne nebolo. Že si chcel, áno, idem ešte do tých nejakých čarovných krajín a v skutočnosti si zasa dostal ten systém teda. Áno. Čo v tomto duchu. Ale akože s pochopením toho, že naozaj je to potrebné si to absolvovať, aby človek sa v tom zorientoval. No a potom, keď sa teda bavíme o inej hudbe, tak keď som doštudoval túto školu v Gráci, tak som sa vrátil na Slovensko a tým, že som mal to také akoby vyhorenie, tak som potreboval si nájsť opäť vzťah k tej hudbe. A začalo to úplne jednoducho, cez čo nájdem si vzťah ako cez úplne tú základnú jednotku a to je zvuk. Takže som sa začal vlastne zabávať a ponárať sa akoby do toho zvuku, pracovať s tým zvukom, kde už keď sa bavíme o nejakej forme toho zvuku, tak vieme pracovať povedzme s časom a s priestorom. Okay. No a toto ma tak nejak proste chytilo a začal som sa týmto zaoberať, až som vlastne začal vnímať ten samotný zvuk ako harmonizujúci prvok. Ako prvok, ktorý dokáže ovplyvniť náladu, ktorý dokáže dokonca až cez tú náladu a cez to uvoľnenie psychické, hej, keď keď uvoľní mysel, tak dokonca to dokáže vplývať až na zdravie. Hej, a to sú vlastne akoby základy nejakej muzikoterapie. Nie som vôbec vyznávačom umelej inteligencie, ale minule som len tak zo zvedavosti dal otázku, keďže vidím, kam sa vyvíja hudba aj v rámci tohto, v súčasnosti je tá hudba už bežne produkovaná v štúdiách umelou inteligenciou. A tá hranica, to, čo sa pred pol rokom hovorilo, že to neexistuje, aby niečo také sa použilo a nejaká dôstojnosť nejakého hudobníka alebo producenta tu bola, ktorá povedala, že tak cez toto vlak nejde, tak zrazu už po pol roku už sa prižmúria oči a povedal, ale však toto pustíme a tak ďalej. Z toho dôvodu ma zaujímalo, že ako vlastne tá umelá inteligencia vníma hudobníka a jeho poslanie, jeho priestor vlastne popri tejto umelej inteligencie, popri tom, čo sa práve teraz, čo vzniká, čo sa vyvíja. A tam bolo zaujímavé, že sme narazili v tej debate na jednu vec, že ona vnímala tú hudbu čisto ako komerčnú záležitosť. Stále každá jej odpoveď smerovala k tomu, ako prežiť z hudby, ako zarobiť peniaze a tak ďalej. A tam som si uvedomil, že toto je veľké nedorozumenie, pretože hudobníci v prvom rade tú hudbu vnímajú ako médium. Není to prostriedok na zarábanie peňazí na získanie statusu, ale je to proste možnosť vyjadriť, spojiť nejaký svet. Je to byť médium, hej? Pracovať s emóciami, pracovať s abstrakciou, s niečím, čo sa ťažko pomenováva, niečo, čo je ťažko vysloviteľné. Hej? A dostali sme sa až k tomu, že ako by som ju nachytal na hruškách, pretože som smeroval tú debatu týmto smerom, že ale toto je podstatné v tej hudbe. A nemôže proste tvrdiť, že hudba, lebo bol tam taký argument, že umelá inteligencia dokáže napísať muzikoterapeutickú hudbu a proste dokáže pripraviť súhrn tónov tak, aby dokázal to vplývať na pohodu človeka a liečiť zároveň tým. Čo je fajn, áno, tak toto funguje.
Len vtedy som povedal, ale tuto je aj nejaká ceremoniálne poslanie tej hudby, hej? Že keď to robí niekto, kde generácie sú zasvetené tomu, kde sa to odovzdáva, kde tí ľudia naozaj žijú len preto, aby vďaka tým tónom dokázali niečo odovzdať, niečo otvoriť, niečo sprostredkovať, tak to sa nedá proste, že si zoberiem niekoľko tónov a vyhlásim to, že toto je muzikoterapeutická hudba. Čiže to je niečo podobné, možno taký, nie asi to isté, ale ako keď niekto rád počúva vinylové platne. A niekto nemôže pochopiť, že prečo počúvaš vinylové platne, však tam si to stiahnem, pustím si to cez online nejaké služby, ale presne, tam je zasa v tom niečo vložené, taký celý ten rituál okolo, tá dôstojnosť tej hudby, to vloženie tej pozornosti tej hudbe, že áno, teraz sa idem venovať hudbe. Áno. Nie je to, že ja si idem variť a pomedzi to mi vygenerujú 10 skladieb a ja si to štvrtinou jedného ucha vypočujem. No, to isté, čo som počul vo výťahu v nákupnom centre. No, presne. Je veľa hudobníkov, veľa ľudí, čo miluje hudbu, tvorí hudbu, ale nie každý si vytvorí svoj vlastný nástroj. Prečo a kedy si sa rozhodol vlastne ten woodpeck vytvoriť? Vlastne čo ťa k tomu viedlo, že si povedal, že som hudobník a nemám dosť, vytvorím si svoj vlastný nástroj podľa mojich predstav? No, akože bolo to viac menej veľmi, veľmi podobne, ako hovoríš. Hral som už v tom čase improvizovanú hudbu. Mal som aj samozrejme jazzové projekty, ale proste tým, že ma to ťahalo k tomu ambientu, k tomu hraniu sa s tónmi. Následne aj sme mali s kamarátom z Rámy Šafim, sme mali Muzika Medica projekt, ktorý už bol improvizovaná hudba, ale už teda s takým akoby muzikoterapeutickým zameraním. Pri tej gitare sa začali objavovať ďalšie hudobné nástroje, ako tibetské misky, a ja neviem, drumbla a začalo ma to lákať, objavovať aj tieto nové zvuky. A keďže tá hudba vlastne vznikala v tom momente a ja som si ju lúpoval a nahrával, tak a vrstvil a vznikala vlastne skladba, ktorú nikto predtým nikdy nepočul a nakoniec aj bola vymazaná, takže už nikto ani nezačul neskôr. Tak, to je to čaro okamihu. Áno. A mandala vlastne. Presne hudobná mandala. Tak vtedy som tak začul, že potreboval by som tam v tej hudbe taký nejaký zemitý, drevený zvuk, ideálne harmónia, ideálne, aby na to sa ľahko hralo. A napadlo mi, že by to mohla byť marimba, alebo xylofón, čož je ale celkom veľký nástroj, aj drahý, chromatický, má veľa tónov, trebalo by na to cvičiť. No a ale nejak ma tá predstava toho dreveného zvuku ma nejak ňapla. Proste som začal pátrať, že čo vlastne a objavil sa mi štrbinový bubón, ktorý má pôvod v Afrike, kde ten štrbinový bubón pôvodne slúžil na dorozumievanie sa. Hej? To znamená taká morzovka. Robili to z veľkých kmeňov stromu vydlabaných. Boli uzavreté, vznikla tak vlastne komora rezonančná a spravili taký zárez v tvare veľkého H a tým pádom vznikli dve lamely, po ktorých keď sa udieralo, tak mali dva rôzne tóny. Kombináciou týchto tónov vedeli zdieľať správu, informácie. No a takýto typ nástroja sa objavil aj v Južnej Amerike. Tam vlastne sa používal na rôzne rituály a ceremonie a takisto v Ázii, kde to bol z bambusu vyrobený taký mini nástroj. No a vlastne tým, že u mňa to funguje tak, že keď sa pre niečo nadchnem a je to akoby, má to flow, hej, tak ja viem, že sa púšťam do niečoho zaujímavého a že to bude zaujímavý príbeh. A tuto som to presne cítil, že cítil som to volanie, hej. Takže keď ucítiš, že je to ono, tak proste ideš. No, ale není v tom nejaké také vedomé chcenie moje vlastné, ale skôr mám pocit, ako keby som bol súčasťou niečoho, nejakého príbehu, ktorý sa deje. Deje sa cez mňa, hej, ale všetko ide samo. Snívajú sa mi proste veci, ako vyriešiť, ako naladiť ten nástroj, ako má vyzerať logo, ako sa bude volať, hej. Že
že taká tá bezbolestnosť. To by chcel každý asi takto tvoriť, že no, sa mu všetko dopredu prisní a on už to iba zrealizuje. Ja by som to doprial každému, lebo potom, o čo my sa tu na tomto svete snažíme, každý proste, koľko strašne veľa energie do toho dávame. S tou túžbou potom, aby to dopadlo úspešne, hej. A je to koľkokrát naozaj, ak sa povie, pôrod. A potom príde niečo, kde človek len sedí proste v strašne dobrom veľkom aute nejakom, hej, a vezie sa a vychutnáva si tú jazdu. A ono sa to všetko deje, no. Ale čo je úplne na tom najsmiešnejšie, že keď má človek svoju vlastnú predstavu o tom, ako má ten výsledok vyzerať, a keď sa ju snaží naplňať a ten svet mu dáva najavo, ale nejde dobrou cestou, toto není správne, čo robíš. Nie, ja som si zaumienil, že to takto bude. A naplňam si svoju vlastnú predstavu za akýchkoľvek okolností, cez mŕtvoly, tak ďalej. Takže ja by som to fakt každému doprial, aby zažil takú tú bezúsilnosť. A je to život, kedy vlastne človek nevie, čo bude. Prekvapenia prichádzajú. Ja som napríklad získal cenu za dizajn. Bol som nominovaný proste napríklad s pánom Cipárom, hej. Cena nadácie Tatra banky za dizajn. Ja ako hudobník, proste to sa mi ani nesnívalo. Ty si vyhral nejakú cenu za produkt roka? Získal som produkt roka Bratislava Design Week. Ja si nepamätám ten rok 2016. Myslím, že tak to bolo. No. Takže toto sú také veľmi... Potom som bol v Slovensku, potom viem, že niekde v Lotyšsku bol reprezentovať ten nástroj, akože slovenský dizajn, takže toto sú presne tie indície, že keď niečo sa deje a tá cesta je naozaj príjemná a plná prekvapení. Viem, že ty už to vyvážaš do celého sveta, že už to povedomie medzi tými muzikantmi aj špičkovými už je rozšírené, že už si prelomil takú tú nejakú lokálnu hrádzu, že jednoducho sa ti to podarilo. Na čo si tak najviac pyšný možno, ktorý nejaký hudobník svetový si od teba kúpil Woodpeck, alebo koncertuje na ňom, alebo... Je ich veľa tých hudobníkov, ku ktorým sa ten nástroj dostal. Niektorí sa k nemu dostali tak, že to bolo akoby nejaké moje rozhodnutie, že povedzme mali koncert na Slovensku a chcel som im ten nástroj doniesť, pretože rezonuje mi to, akým spôsobom žijú, akým spôsobom tvoria. Sú aj ľudia, ktorých ešte mám v merku a u ktorých by som bol neskutočne rád, keby sa dostali k tomu nástroju. Môžem ich aj menovať. Bobby McFerrin je jeden. A druhý je Jacob Collier. A napríklad medzi takých, ktorí teda ten nástroj majú a viem, že teda ich potešil, tak je Richard Bona. Bas-gitarista, ktorý je svetoznámy, ale teda pochádza z Afriky, z Kamerunu. A tu sa dostávame opäť k tomu nejakému prepojeniu môjmu s Afrikou. Kruh sa uzatvára. Áno, ktoré vlastne, keď som mal 18 rokov, tak som dostal CDčko, alebo som si ho kúpil, CDčko Pygmejov z Afriky, z Kamerunu, z pralesa. No a potom, keď som mal, povedzme, ja neviem koľko som mal, 38 rokov, tak som začal robiť Woodpeck a používam tam drevo, bez toho, aby som si to vtedy uvedomoval, z Kamerunu, z Afriky. Takže doslovne sa to uzatvára. Z pralesov, kde žijú Pygmejovia, hej. To nie je náhoda. Náhody neexistujú. Takže... No, neviem, no a možno práve preto aj som chcel, aby tento Richard Bona, ktorý tiež pochádza odtiaľ, tak mal ten nástroj. Takže odpoveď na tvoju otázku, Richard Bona, Trilog Gurtu je hudobník, ktorému som robil špeciálny taký úzky nástroj. Taká perlička je gitarista z Megadeth, Kiko Loureiro, čo sa vráca naspäť. Som chcel povedať, že to je zase taký návrat. Do mojich 15, kedy som Megadeth počul, tak ten si ho objednal a kúpil, hej, tomu som ho nejakým spôsobom nedoručoval. Takže je tých hudobníkov veľa. Evelyn Glennie je nepočujúca perkusionistka anglická.
tam má tento nástroj. Tá cesta začala presne, že najprv ma podporilo Slovensko. Lokálni ľudia si ten nástroj zakúpili, keď ešte bol, si myslím, že úplne v iných cenových reláciách. No a potom, Lokálnych. Áno. A potom postupne sa dostával ten nástroj do sveta a ja len tak poviem, že ja napriek tomu vždycky mám také lokálnejšie ceny. Hovorí sa, že žiadny tvorca taký naozaj nikdy nie je úplne na 100% spokojný s tým svojím výtvorom a vždy je takéto, že všetkým ostatným sa zdá ten nástroj dokonalý, ale iba ten jediný tvorca tam vidí presne, že toto by som mohol ešte trošku lepšie, by som mohol trochu inak. Vyľaďuješ stále Woodpeck, stále ho zlepšuješ, alebo máš pripravenú nejakú druhú verziu, možno nejakú inú, alebo či pracuješ na nejakom zlepšení, alebo máš aspoň myšlienku, že toto ešte chcem urobiť trošku inak, aby to bolo ešte dokonalejšie. Dobrá otázka. No tým, že už je to cez 10 rokov, tak také tie najväčšie zmeny v tom celom, v tej konštrukcii, ktoré sa premietali samozrejme do toho najpodstatnejšieho dozvuku, tak sa diali tie prvé roky. Vždy to bolo niečo, čo sa mi snívalo, alebo proste som nad tým dúmal, až meditoval a vždy som nachádzal nejaké riešenie, ktoré som aplikoval a videl som, je to posun k lepšiemu, alebo posun k horšiemu, alebo sa nič nemení. Samozrejme, vždy som bral ten posun k lepšiemu, ale bavíme sa fakt, že prvé roky, povedzme, sú to možno desiatky percent, hej, pri aplikovaní nejakej zmeny alebo nejakého nápadu. A čím človek dlhšie na tom robí, tak tie percentá sa znižujú. Takže si už blízko od dokonalosti. Ja si nemyslím. To už sa bavíme, že ja už som vyskúšal, hádam všetko. Hej. Že ja už som vyskúšal proste také konštrukčné záležitosti, samozrejme s dôrazom na to, aby to malo stále tento formát, hej, aby to bolo príručné, aby to nebolo, bo viem urobiť obrovský nástroj, hej, ktorý bude mať samozrejme silné basy, silnú hlasitosť, ale v rámci tohto formátu, keď sa bavíme, tak sa dostávam vlastne naozaj už na to, že už tých možností tam není až toľko, ale stále niečo príde, tie intervaly sa samozrejme predĺžujú. Kedysi to bolo, že každý druhý týždeň som mal niečo takéto, teraz je to každý tretí mesiac, štvrtý. Teraz robím na jednej veci a aplikujem to a má to vplyv. Prináša to ako keby silnejší bas, hej, tomu nástroju a väčší dozvuk. Takže sú to také akustické veci, napríklad som sa snažil študovať fyziku, akustiku kvôli tomuto. Lenže keď ja som taký intuitívny človek, proste vždy po 2 hodinách na YouTube vo vzorcoch a tak ďalej som to vzdal a hovorím si, ja radšej budem proste to robiť, že sa stanem tým drevom, stanem sa akoby tým nástrojom a budem to vnímať, že čo musím urobiť preto, aby som znel lepšie. Wow. To som ešte v živote toto nevypotil. Znelo to dobre. Stratil som sa po druhom slova, znelo to dobre. Nie. Dobre, super, tak to je Woodpeck. Máš v pláne v šuplíku nejaké nové nástroje? Máš nejakú takú métu, že nebolo by zle si spraviť zase trošku iný nástroj? Že či uvažuješ nad nejakým novým úplne? Možno z iných materiálov. Takto po 7 rokoch som začal robiť indiánske píšťaly. Tie robím vlastne už nejaký 4. rok. To bolo veľmi také, by som povedal, také záchranné koleso, lebo už 7 rokov je také obdobie, keď človek niečo robí koncentrovane, s výdržou a vytrvalo, tak prichádza vyhorenie. A mal som to tam tiež. Strácal sa mi ten zmysel toho celého, respektíve už prichádzala únava, ten zmysel tam je, alebo to poslanie viem, je to nejaký dar, ktorý viem ponúknuť tomuto svetu, ale už tam bola aj únava. Už to bolo také, že monotónne. Jedno obdobie som robil
naozaj toľko nástrojov za rok počas covidu, že som si to nevedel ani vlastne predstaviť, že sa to vôbec dá urobiť. Hej. No a vtedy prišli píšťaly a tieto píšťaly mi dali taký nový esprit akoby do života. Takže tie aj robím, nie je to moja priorita, samozrejme woodpecky sú priorita, ale stále mám dopyt počas toho roka, vyrobím, ja neviem, možno 30-40 píšťal, hej. To je slušné. No, takže vždy vysvetlím tým ľuďom, že to skôr robím tak nárazovo a nech radšej počkajú 2-3 mesiace a ja im tú píšťalu potom teda určite vyrobím. Či mám nejaký nový nástroj? Niečo tam je. Niečo mi tam kmita už asi pol roka. Ale je to ešte tajné, predpokladám. Je to tajné, nebudem to zverejňovať, ale zase má to nejaký pôvod zase v takom tradičnom nástroji a môžeš hádať z akého kontinentu. Myslím si, že je južnejšie od nás trošku. No. A je tam teplo. Je tam teplo. Takže asi som blízko však. Afrika, predpokladám. No, dokonca aj z tej istej vesnice. To je plodná vesnica, ale... Od pygmejov niekde, no. Dobre, tak sa budeme tešiť teda. Chápem, že asi nechceš to púšťať vonku, kým to není doladené, hotové, kým si není ty sám vnútorne nejaký stotožnený, že áno, toto už... To sa podpíšem, to už je ono. Priznám sa, že teraz, keď mám povedať konkrétne, čo teraz a cítim akože tak najtvorivejšie, tak vďaka tomuto, že robím ten Woodpeck, tak vznikol aj taký projekt Woodpeck Brothers. Áno, to som sa chcel tiež opýtať. Aha, tak predbiežem. Tak rovno môžeš hovoriť. A to je vlastne taká skupina, ktorá pôvodne idea bola, že budeme hrať na týchto Woodpeckoch a tým, že som gitarista, tak budem tam robiť aj takú ambientnú hudbu a vlastne bude to improvizácia. A nemali sme nič fixné a tak ďalej, ale za tie roky postupne prišla aj potreba komponovať a robiť konkrétne kompozície, alebo teda pripravať konkrétne skladby. A ono sa to celé tak vyvinulo krásne do takého jazzovo world music projektu, kde vlastne sme sa už ustálili aj členovia tej kapely. Je tam zaujímavé obsadenie, IG Sabo hrá bicie, Valer Miko hrá klavír, Michal Šeleb hrá basu, potom tam máme na perkusiách Ríša Salaja alebo Tona Popoviča. No a práve tento rok sa nám podarila taká vec, že nám slúbil spoluprácu Marcelo Volosky, čo je argentínsky perkusionista, by som povedal svetoznámy. Myslím 4 alebo 5 Grammy má, hej, je držiteľom cien. To je slušný tím. a tým, že aj ľudsky si rozumieme a vlastne poznáme sa už cez Woodpeck, kde on je aj hráčom akoby firemným Woodpecku, a tak som ho oslovil do tohto projektu Woodpeck Brothers a teda slúbil nám, že ide do toho. Takže toto je niečo, čo ma teraz tak asi veľmi baví. A na to sa tešíš, na to. To znie veľmi dobre toto. Veľmi, takže by sme radi to predstavili aj na Slovensku, takúto spoluprácu hry slovenských jazzmenov a hudobníkov s nástrojom, ktorý teda je veľmi unikátny a pochádza zo Slovenska a v spojení s takým géniom, ako je Marcelo Volosky na perkusie. Si hudobník, vytvoril si hudobný nástroj, ale veľmi ma zaujíma, ako si sa dostal ku samotnému tomu manuálnemu vypracovaniu toho nástroja, lebo nie každý hudobník, nie každý umelec možno môže byť manuálne zručný a tak ďalej. Netýka sa to samozrejme len umelcov, ale všeobecne. Či máš nejakú už od malička vzťah k drevu alebo k nejakej manuálnej práci, k nejakému majstrovstvu s nástrojmi, alebo či to bolo také, že chcel si nástroj, tak si sa to proste naučil. No, ako dieťa som chodil na chatu, kde môj detko bol, dá sa povedať, zručný, hej, ako manuálne. Robili sme nejaké búdky vtáčie a proste takéto veci, ktoré niečo sa odrezalo na cirkulárke, ale nikdy si nepamätám, že by sa s dlátkom robilo, alebo nejaké také jemné práce s drevom. Že toto bol môj vzťah v rámci nejakej manuálnej činnosti. Hej. Potom som hral, odkedy som hral na gitaru profesionálne, som sa stránil akéhokoľvek náradia.
Chápem. ktoré by mi mohlo ublížiť v rámci Poškodiť, toho, poškodiť, hej. Takže žiadne oblíky, žiadne dláta, proste nič, žiadne cirkulárky. No a potom vlastne to, že vlastne som tie nástroje začal aj robiť, tak to je taký prirodzený vývoj toho, ako ma to proste nejakým spôsobom vtiahlo a zaujalo. Pretože na začiatku som si dával robiť tie nástroje známym stolárom. Konkrétne to bolo v Chtielnici. Májo Bašnák bol prvý chlapík, ktorý má stolárskú dielňu a moja žena je teda z Chtielnice a ona mi ho odporúčila, tak skús to spraviť s ním. Takže prvé také tie prototypy, hej, prvé tie nástroje som robil s ním a keďže on potom už nemal čas, tak potom bol druhý tiež z tej istej dediny, Martin Bokor. A ešte medzi tým chvíľku som robil s Vrabcom, čo je vlastne gitarista a spevák z Made to Made bývalého, hej, takže, ktorý tiež má svoju dielňu. Prepáč, toto mi pripomína, čo sme sa aj pred natáčaním rozprávali, že ako je ten svet malý, ako sa všetko pekne prepája, že moja žena je odtiaľ, tak tam bol ten stolár, tak som ho práve potreboval, tak to krásne do seba zapadá. No áno, to je tá bezúsilnosť. Áno, presne. No a tým pádom vlastne ja som sa venoval, čo sa týka manuálnej práce, len prípravu tej vrchnej dosky rezonančnej, hej, a toho ladenia. No ale keďže som tam trávil čas v tej dielni, keď sa robili tie ostatné veci, pretože to bolo mimo Bratislavy, ja som tam vždy prišiel. Samozrejme som sa pozeral, ako sa to robí, hej, čo sa používa. Si sa priučil pri tom? Som sa vlastne za tie, 2 roky, čo som tam chodil, tak som sa to akoby naučil, odkúkal. No a potom už bol len ďalší krok, kúpiť si stroj, ktorý vlastne mal všetko toto, čo k tomu bolo treba. A začal som to robiť sám. No. Mal som potom samozrejme aj pomocníkov, lebo keďže tých nástrojov sa robilo veľa v tom čase, tak mi aj chodili pomáhať ľudia. Ale v zásade už som vedel to urobiť a situácia aktuálna je taká, že to robím sám, tie nástroje. A postupom času si sa prestal aj báť o tie nástroje a tak ďalej. A o moje Nechal si to plynúť. Áno. Tak v dôvere a vo viere, s tým, že naozaj mám obrovský rešpekt k tým strojom, pretože našťastie mne sa nestalo nič také závažné, ale už som videl aj teda nepekné veci. Ono napríklad v tých facebookových skupinách, keď niekto dá ránku, porezaný prst, stolári a tak ďalej, tak okamžite to zaplavené, každý sa chce pochváliť, o čo všetko prišiel a ukazujú sa tam kýpte a tak ďalej. Čiže... Škoda sa nepochváliť po toľkej snahe. Ono asi je... Takže naozaj som v stave obrovskej prítomnosti a koncentrácie, keď prídem k tomu stroju a nedovolím, aby mi myseľ niekam utiekla a aby sa nebodaj stalo nešťastie. Čo bol tvoj najhlbší zážitok spojený s hudbou? Taký naozaj, že ťa najhlbšie zasiahol, zapamätáš si ho na celý život, či to bol koncert alebo niečo intimné, že si sám niekde hral. Všimol som si na sociálnych sieťach, že si bol na nejakej skale v Siročí Hradok, myslím, že sa to volalo, že si tam hral. Mám veľmi rád tie momenty, keď sa stretnú hudobníci a bez toho, aby si povedali, že čo sa ide hrať, len sa začne hrať a zrazu to pocítíš, že je to také proste že to vzrušenie, že wow, teraz sa niečo deje. Hej. Teraz niečo vzniká, teraz je tam nejaké spojenie. Teraz bez toho, aby sme pomenovali veci, aby sme si museli povedať, čo, kam, ako, tak sa to deje bez nášho vedomia. A vtedy mám pocit, že to, prečo sme tu my ako hudobníci, takže je naplnené. No. Super. To sú pekné pocity. Dobre, teraz taká otázka. Kto je to Boris Čelár? Mal som takú peknú predstavu,
že zbaviť sa Mhm. predstave o samom sebe. Neviem, či to dobre sklonie, o sebe samom. Áno. A není to jednoduché, pretože my naozaj, keď si budujeme tie istoty v tomto svete a sa nám to darí a získame nejaký status a už máme v tej spoločnosti nejaké meno, postavenie a tak ďalej, tak nám to dáva nejaký pocit istoty, Ukotvenia. proste, áno, presne, ukotvenia, sily možno, hej. A tá vizualizácia toho bola, ako keby som mal 3 také betónové podstavce a na 2 som mal nohy, na tom jednom som mal ruku, čiže som bol v takom ako keby predklone a nado mnou svietila hviezda. A ja som sa snažil načahovať sa a dotknúť sa tej hviezdy a chytiť ju, ale bola vysoko. A vtedy som pochopil, že to sú tie moje istoty. Proste som zliezol z tých betónových kvádrikov, vystrel som sa a chytil som tú hviezdu. A to bol pre mňa taký symbol, že vykašľať sa na tie definície, na to, čo mám robiť, čím mám byť a tak ďalej, a naozaj len byť citlivo, vnímať ten život a žiť ho a užívať si ho a jak by povedal Eckhart Tolle, tak odovzdať sa, ale možno, že to dopadne tak, že budem upratovať štadión, aréna po skončení hokejového zápasu, ja neviem. Hej? Aj tak to môže dopadnúť. Jasné. Ale budeš šťastný. Ak to bude tá cesta, tak budeš šťastný. Chce to odvahu, no, uvoľniť sa v tom. Dobre, Boris. Ja ti veľmi pekne ďakujem. A myslím, že toto je taká veľmi príjemná, taká inšpirujúca myšlienka na záver. Myslím, že by sme sa na veľa rôznych filozofických tém vedeli ešte dlho rozprávať. To si myslím aj ja. Áno, to by bolo na dlho, ale možno v nejakej ďalšej časti. Ešte ťa poprosím, či nám na záver zahráš niečo na Woodpeck. Jasné. Myslím, že... Veľmi rád. Áno, myslím, že to bude krásne. Dobre, ďakujem, vidíme sa. Ďakujem, Tomáš, tešilo ma. Toto je Tuto žije a teším sa na budúce.